Takže pionieri všetkých krajov, stretli sme sa na to, aby sme dnes mohli super zajazdiť, ukončiť túto sezónu takým pekným závodom, ako sme dnes tu absolvovali, lebo už teraz môžem kľudne povedať, že závod je za nami a teraz nám ostalo už len posledné a to je oceniť najlepších jazdcov jednotlivých kategórií. Zároveň po tomto vyhlásení najlepších jazdcov dnešného dňa budeme môcť pristúpiť aj k oceneniu jazdcov celej sezóny. Najprv oceníme pitbajky. Medzi nimi boli síce aj dvaja mladí chlapci z Budimíru, motokrosáci, súrodenci Čarny, Aurel a Radovan. Ale v pitbajkoch sa nám na troch jazdcov na treťom mieste si zajazdil Šimon, poď! Šimon, gratulujem! Tretie miesto, nech sa páči, tam je vedňa a tam budeš ocenený a dekorovaný. Na druhom mieste sa nám umiestnil s číslom 6 Jano Karabinoš! Janko, kde si? Janko, poď aj tebe, nech zatrasiem rukou. Vieš, čo som ti predtým hovoril? Že tiež sa na budúcu sezónu, lebo... Neviem. Jak neviem? Mal si povedať, chlapci, pozor, Fuňo kúpil pitbajka včera. Pozor na to. Takže budúci rok je možné, že sa Budia alebo Majo zúčastníme aj kategórie pitbike, ale to len preto, aby ich bolo viacej. Takže títo dvaja pitbikeri sú na treťom a druhom mieste a medzi nich si vyskočí na prvom mieste dnes skončiaci s číslom 12 Ivan. Nie. Maroš. Tu si, Maroš, Dudra, poď, slyšeš, meješ. Poď, Maroško, gratulujem aj tebe. Takže trajlerajšek, najlepší pitbikeri dnešného závodu. Tretie miesto, s číslom 90 jazdiaci, Šimon Čelko Ferencech. Na druhom mieste, s číslom 6 jazdiaci, Jano Karabinoš. A na prvom mieste, dnes skončil za obidve jazdy, Maroš Dudra. Poprosím, potlesk! Ideme na kategóriu klasy, čiže tu nás sa nám na piatom mieste umiestil môj spolujazdec s číslom 818, Slavo Čorba! Slavo, kde si? Slavo, gratulujem. Díky, čau. Gratulujem ešte raz. Slavo Čorba, piaté miesto! A štvrtý je Fuňo, Igor Tkáč. Robil som, čo mohla motorka, niečo ja som mohol. Sleduj tu na Jomča, čítal. Výkony, áno. Vek nemá rozhodujúci, rozhodovať vplyv na moje výkony, na požiadanie... Ale... Nevedem, áno, takže... Ale nemá vplyv na pionierku, no. Bohužiaľ. Ďakujem za účasť. Tak, a tretí je Peťo Vaňo. Jeho vysnívané od začiatku sezóny. Peťo, gratulujem. Iba tužil po... Bedni, konečne na poslednom preteku mu to vyšlo. Prvý pohár. Tak, a druhý, Janko Jaštišák. Náš najrychlejší jazdec z východu. No a víťazom sa stáva Erik Imre. Tuším, že je nezvrábil. Odkiaľ si, Eriško? Steliniec. Takže vidíte, oplatí sa aj západnému Slovensku prísť na východ, pretože ho čaká tu prvé miesto. Má prvé miesto. Ďakujem pekne za účasť. A máme tu kategóriu tuning. A v kategórii tuning sa nám v dnešnom závode na 5. mieste umiestnil s číslom 27 jazdiaci Palo Sas. Palko, poď. Palko, gratulujem. Ďakujem.
Môžem kľudne povedať, Palo Sas, aj keď je síce už dôchodca, ale jeho váha sa nesmie utajiť, 74 kg. Takže na druhom mieste v tejto kategórii, nie, pardon, na štvrtom mieste v tejto kategórii vedľa Pala skončil náš otec. Pozrite, ak sa podobajú. Otec východu, Viktor Avliak, gratulujem, 5. miesto. Štvrté, pardon, jasné, ďakujem, Katka, ďakujem. Renovovaná účtovníčka, hej? Ktorá to každému spočíta. Takže ešte raz, 5. miesto v tuningu v dnešnom závode, Palo Sas, 4. miesto Viktor Havlina. A ideme na bedňu. Ešte musíme podať to, že Viktor bol vo váhe 75, Palo 74, no, kilko hore dole. Nie je taký problém. Tak čiž mi už vedia zrobiť kilo rozdielu. Nevadí, toto sú dvaja páni, ktorí nedosiahli na bedňu, možno kvôli váhe. A na tretie miesto nám vyskočí so 17 jazdiaci a svoju váhu hodnotiaci na 101 kg. Pálku gratulujem! Pálku gratulujem! Pozrite tu! Aj s takou váhou sa dá robiť niečo! Stačí upraviť nejaké zapalovania, ideme! Benzín dobrý bu! Gratulujem! Gratulujem! Takže tretie miesto, Pálo Holu! Jasné! A ideme na druhé miesto, aby Pálo nebol sám! Na druhé miesto nám vyskočí pán, ktorý má váhu 80 kg, však to pomaly soletky je na 10. A bude to Leo Horavec! Leo, gratulujem. Takže toto je náš jazdec, ktorý v kategórii tuning skončil na druhom mieste. Leo Horavec, váhu 70 kg. Leo, páči sa, ešte raz gratulujem. A na prvé miesto medzi nich si vyskočí chlapík, ktorý bude, musím to nejak spočítať, čo by som mu pridal? Pridám mu nejakú váhu, diga. Ja, vecej ma jak ja, 93 kg. Ale zase dobrá motorka. Čiže na prvom mieste v tuningu v dnešnej jazde, v dnešnom závode skončil Marcel Šimko. Marcel, gratulujem. Takže toto sú... Marcel, do jednej ruky toto. Do druhej toto a ešte raz gratulujem ja. A toto sú piati tuningári, ktorí dnes jazdili a umiestnili sa. Na piatom mieste Palo Sas, štvrté miesto Viktor Havlina, tretie miesto Palo Holu, druhé miesto Leo Horavec a prvý bol dnes na dnešnom závode v tuningoch Marcel Šimko. Poprosím potlesk ešte raz. Kategórii špeciál, ktorá bola najsilnejšia v dnešnom zoskupení, takisto aj najrýchlejší jazdci. A tu sa nám zo 6 jazdcov umiestnil na 5. mieste. V Čechách síce zajazdil 3. miesto, ale tu, tam neboli toľky východňari, jak tu teraz, a preto mu vydalo v Čechách 3., ale tu na východze len 5. miesto. Jano Malík! Jančo, kde si? Páči, poď. Jančo, Valík, gratulujem. No, tipnime si, Jano Valík, však neviem, či jak sa vážil Katka v Monte, každý bez Monte, jak sa vážil. Jano Valík, 65 kg, však to dorastenci nemajú tam. Jano, aj tak gratulujem. 65 kg Jano Valík, 5. miesto, ale len kvôli tomu, že bola porucha. Verím tomu, že tak, jak si bojoval v Čechách a umiestnil sa na 3. mieste, tak by si bojoval dnes. Ale co, pekáč je pekáč, technika je technika. Môže sa stáť. Na 4. mieste v špeciáloch skončil Jožko Prokopčák. Jožko Prokopčák, vážiaci 82 kg. Jožko, to ešte ide z takú váhu. Gratulujem. Robiť som môže motorka tež. A na 3. miesto vedľa nich si vyskočí váhov jazdiacov alebo 68 kg mladenec Jožkov Siátor a to je Lukáš Prokopčák. Gratulujem. Takže s takouto váhou na druhom mieste sa dobre, vlastne na 3. mieste sa dobre dá umiestniť. A druhé miesto tu bude s váhou, musím to povedať, 74 kg, Peťo Sadov. Peťo, poď. Tak tam už bude asi o 20 jazd teraz. Peťo, gratulujem.
Som nedávaj, že ako bude jazdiť, ako váhu bude jazdiť budúci rok, lebo musím sa priznať, to som vám dnes do eteru hovoril, v decembri nastupuje, alebo nového roku nastupuje Peťo na materskú dovolenku, čiže bude otec na materskej. Uvidíme, že ako bude doma variť celej rodine, manželke, jak sa bude strávať, či bude tá 74 kolová trošku nižšia alebo vyššia. Takže Peťo Sadov, druhé miesto a na prvom mieste s váhou, no už nebýva od Vianoc doma, ale váhu má 81 diga celý ocet. Majo Tkač! Prvé miesto, Majo, gratulujem. Takže ešte raz, piati najlepší tuningári dnešného závodu, vlastne špecialisti, pardon, Jano Valík, 5. miesto, Jozef Prokopčák, 4. miesto, Lukáš Prokopčák, 3. miesto Bedňa, 2. miesto Peťo Sado a Majo Tkač, 1. miesto v špeciáloch v dnešnom závode. Gratulujeme! Viktora, organizátora, pristúpila aj k tomu, že týmto závodom sa ukončila celá 2018-ková sezóna Pionierko z východu a tým pádom máme právo ukončiť alebo oceniť aj najlepších jazdcov, ktorí sa za celú sezónu zo všetkých piatich závodov umiestnili vo svojich kategóriách tak, ako im to prenáležalo účasť a ich možnosti, takže tých by sme chceli v jednotlivých kategóriách oceniť. Za celú sezónu som sa umiestnil na 3. mieste. Viktor, tak je? Tak je. Idem sebe po medailu. Po pohár sebe ísť. Po tráve sa nechodí, po tráve sa smeje. No a na druhom mieste je Erik Imre. Zase. A prvé miesto náš najlepší zase pískam Janko Jaštišák. Gratulujem. Takže toto sú víťazi celoslovenského, pardon, východoslovenského Pionier Crossu. Ďakujeme. Čiže na 3. mieste skončil v kategórii tuny Pavel Holub. Pálku, gratulujem. Dakedy stačí chodiť na všetké závody, až tam nie. Gratulujem ešte raz. Na druhé miesto vedľa neho si vyskočí Leo Horavec. Leo, poď, gratulujem. A na prvé miesto medzi nich si vyskočí, tuším, že aj dnešný ocenený, Marcel Šimko. Marcel, gratulujem. Maja. Takže traje najrychlejší jazdci v kategórii tuning v sezóne 2018. Tretie miesto Pavel Holub, druhé miesto Leo Horavec a prvé miesto zaslúžené na celú sezónu Marcel Šimko. Gratulujeme. Vystúpime k najsilnejšej kategórii, ktorá sa jazdila celú sezónu takisto a to bola kategória špeciál a tu nás sa za celú sezónu na 3. mieste umiestnil Honza! Valík! Ale nie Viktor, ale Jančo. Jano, gratulujem. 3. miesto, sezóna 2018, Pionierko z východu, tu na Budimíri ocenený Jano Valík, 3. miesto, 2. miesto, zaslúžený na boj v celej sezóne, Peťo Sado. Peťo, gratulujem. Tore 2. miesto, Peťo Sado. A najviac úsilia a najviac bodov za účasť na všetkých závodoch a za najtvrdší boj si zaslúži prvé miesto v sezóne 2018. Mário Tkáč! Majo, gratulujem. Takže ešte raz dovolte, aby som zakričal nahlas mena troch najlepších jazdcov v kategórii špeciál. Tretie miesto, Jano Valík, gratulujem. Druhé miesto,
Peťo Sado, takisto gratulujem. A všetci gratulujeme určite spoločne Majovi Tkáčovi za prvé miesto v sezóne 2018 Pionierko z východu. Gratulujeme! Takže vážení a milí, ja si myslím, že táto sezóna je veľmi pekne ukončená. Dnešný závod super, super dopadol. A Viktor, je možno nejak ináč sa rozlučiť ako šťastnou cestou? Takže šťastnú cestu domov všetkým, ale ešte predtým by som im chcel popriať, alebo teda také spoločné prianie vám, aby sme sa videli v roku 2019. Samozrejme, pokiaľ náš otec východu, Viktor Havrina, zrobí to, čo treba pre východ a my mu všetci s tým pomôžeme. Verím tomu, že sa v ďalšej sezóne určite stretneme. Krampus, ďakujeme. Prosím pekne, idem ďalej. Prosím pekne a ešte raz ďakujem všetkým pomocníkom, ktorí vlastne priložili ruku k dielu. Jak usporiadajúcim klubom, tak sponzorom. Proste jednoducho naozaj všetkým. Ešte raz vám ďakujem a dovidenia v roku 2019. Aj my ďakujeme! Aj my ďakujeme všetci, Viktor, za všetko úsilie, čo si vynaložil na to, aby Pionierkov tu na východze žil. Veľmi pekne ďakujeme a vážení, dovolte, aby som sa rozlúčil to, čo som povedal. Šťastnou cestou, aby ste šťastne došli domov, vychutnali si doma super nedelný obed, či už polievka zo šlepky, alebo také rizeky, alebo dačo. Šťastnú cestu a teším sa na vás na ďalšom závode v ďalšej sezóne. Peknú nedelu vám želám! Wow.